Toto viem, čo je, kamaráde. Oni majú niečo majú s myostatinom v tele a oni proste takto sú osvalení jak kokot. To sa dá kúpiť náš myostatin, keby chcete. Robím to dobre, robím to s tým, že viem, čo robím. Víš, aký je rozdiel medzi erekcií a Lamborghinim? Lambo nemáš. Som si to vymyslela včera, že idem robiť hudbu. Vedel, že keby ho chcem, tak sa kúpim tiebek. Moje meno je Jambro, dúfam, že ma budete počúvať a ja sa budem snažiť robiť tú hudbu najlepšie, ako viem. Si uvedomil, že 5 sekúnd slávy proste nenahradí celý život hanby. Počúvaj! Ty vyjebaná rasovská skurvená guma, či čo si, žltá. Kamaráde. Elf. Keď sa rozbehne do píče alebo niečo, že to bude nudné a nič sa nebude diať. Keď si vidieť roztrhaných tí ľudia, nie, ono je ty kokot nič, že tu budú natáčať medvedia do píče, môžeme ísť do zoo si ho pozrieť, kurva. Udobitánske, vieš? A tu vlastne bol... tu vlastne sa vlieval ten potok pod Kolajnice. A tu bol ďalší most, kde sa vlieval potok pod nejakú cestu alebo niečo, takže potom tam ďalej, to ide si do píče. No my sme boli tu a tu bolo zábradlie, tuto. No a tu bol ten vlk, ty kokot. A ja s Diou proste nič, že ideme bokom, tak sme predali si do zábradlie a boli sme akýby pri tom potoku. A si predstav ten skúrený vlk proste... Chápeš? Počkaj, vlk. Tu bol vlk. My sme boli tu. A on proste cez to, keby štekal a drbal hlavu a kúsal ty kokos. A zhodil Diu, alebo ona sa zlakla, alebo niečo tak skočila dole. A tá hlboká voda ako na prúd začal unášať. A ja hovorím, že ty kokos, tak som skočil ja za ňou. Že jej pomôžem, nech sa neutopí. A do toho ten skúrený vlčak skočil za nami, si predstav. A v hlbokej vode tam bol prúd, nás tam točilo, kam si nás to tam trhalo a on do toho mu jebalo tomu vlkovi a kúsal nás do toho, chápeš? A vtedy som sa zobudil. Neuveríš, dnes som bol na hajzli a hovno vypadalo jak nedotknutá tlačenka, tak som to zbachal na obed s octom, cibulkou a krajcom chleba. Ale nie, kamoš sa dnes dovracial a mal grcku ako omačku zo sviečkovej, tak som mu to pomohol zlízať. Inak vysával si dnes? Počúvaj, nejdem mi ani odpovedať tým jebancom, radšej kliknem na jeho nick a kiknem ho do pičov táto, spúkeho retardovaného, dám mu hneď timeout teraz na 2 týždne. Lebo ten dementuje od, ja som ešte nebol ani online, len už tu spamoval, chápeš to? Takže on vie, či bolo alebo nebolo intro, on len tak píše ten retard, Kamoky ses, chtěl by to si zahrát Among Us Restiku. Kamoško... Tak mi je zle, fakt. Moje bedňa, za liter. Vyhral to. 460, ty môj... Double! Double! Napíšte mu tam double. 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 V tom flove, že zrazu by to okorenil. Ešte raz povie yes, tak tu rozjebe monitor. To je jak normálne TikTok NPCčko nejaké. Yes, ice cream. Cink. Yes. Kokot vyjebaný. Protože mi přišlo, že ten refrén... To úplne posunul na úplne inú úroveň. A ja začínam vzadu vždy, ty kokot. A teraz je predo mnou. Teraz je predo mnou, čo rozprávaš? Lebo jedna z z 30. Paťo, že by si len takú strelu po zuboch, kamarátko. Lakťom. Stačí jezdiť Derek Vestia tam.